Jo, čaute ľudia, moje meno je Karol, za vás vítam u nového videa. Ľudia, toto je veľmi špeciálne video, pretože v tomto videu som vám za 30 lajkov sľúbil, že natočím setup tour. Tak tu ho máte. Hey, got all this paper, I don't go to class. Shorty look good with that double stuffed ass. OK ľudia, práve sa nachádzame v mojom štúdiu, ktoré ste mali vidieť vo videu, kde som si upratoval svoje štúdio. OK ľudia, ale predtým než začneme, musím vám poďakovať za 1000 zhliadnutí na mojom prvom videu. Fakt si toho vážim ľudia, ďakujem vám. Nebudem ďalej zdržiavať, ideme na setup tour. OK ľudia, môj problém je, neviem či mám začať, lebo mám tu kopu vecí, takže asi začneme môjim mikrofónom. Je to Behringer C1U, mikrofón, ktorý má každý. Jo, kúpil som ho za 40 eur. Moje rameno je Mozos, neviem teraz presne aký Mozos. Teraz ho vidíte na obrazovke. Len problém s týmto držakom je, že už sa mi zlomil a musel som ho zalepiť. Ale nevadí, stále je dobrý. Ináč toto je môj pop filter, nájdete ho na muzikerii, všade sú pop filtre, takže jo. Potom tu mám moje sluchátka. Tie sa vám priznám, neviem čo sú zač. Našiel som ich niekde v Planeo Electro. Stáli 25 eur. Nie sú to zlé sluchátka, ale fakt netuším ako sa volajú. Viem, že sú nejaké SB, si nájdete podľa toho. Možno vám ich dám do popisku videa. OK ľudia, ako ďalšiu vec tu mám moju klávesnicu. Táto klávesnica nie je najlepšia. Je to Yankee Shadow, neviem, nejaké tam číslo je tu, to máte na obrazovke. Nie je to najlepšia klávesnica, ale dá sa s ňou hrať a dajú sa s ňou strihať videa, takže to je hlavné. Takže toto je môj reproduktor Soundcore, neviem, kupoval ho môj ocko, kupoval si ho, ale už ho nepoužíva, takže neviem čo to je. Je to nejaký Soundcore, takže jo, by the way ľudia, všetko čo vidíte v tomto videu som si kúpil sám za svoje peniaze, okrem tohto reproduktoru. Všetko čo vidíte, toto všetko je za moje peniaze, aby ste si nemysleli, že som nejaký rozmaznaný kido. Tu mám cable management, je dosť dobrý, je takto spojený, ale toto mi vypadlo, toto má byť tu, len tá lepiaca páska tu teraz zavádza. Tu mám nabíjačku na svoje hodinky a tu mám nabíjačku na svoju powerbanku, ktorú ste mohli tiež vidieť v mojom minulom videu. Nice. Dobre, takže teraz sa presunieme na tieto dve hlavné časti môjho setupu. Toto je môj monitor Philips. Neviem, čo to je presne za monitor. Máte ho teraz na obrazovke. Je to dobrý monitor, je to 144 Hz monitor Full HD. Lenže neodporúčam vám ho kupovať. Farby má dobre, ale radšej by som si kúpil 4K-čkový monitor. Keď je Philips, tak by som si kúpil Philips, ale určite si nekupujte Full HD-čkové monitory. Keď nemáte peniaze, kúpte si Full HD-čkový. Keď máte viac peňazí, kúpte si určite 4K-čkový monitor, je to lepšie, výhodnejšie, kvalitnejšie. No ľudia, teraz sa dostávame k tej najlepšej časti a to je moje chladenie, jej! Toto chladenie je môj najnovší prírastok v tomto setupe, mám to asi 2 týždne. To chladenie stalo 25 eur, je dobré, je červené a akurát sedí na môj notebook, takže chválim. Caseu od neho ste mohli vidieť v minulom videu, jo, takže je to Kuzo cooling stand na laptop, je to dobrý, vyzerá to takto, jo, kúpil som si to. Ľudia, ešte som skoro zabudol. Toto je moja myška, určite všetci poznáte, Glorious Model O. Je to už staršia myška, ale myslím si, že je stále dobrá. V blízkej dobe ju budem meniť, pretože už ju mám cez 2 roky. Budem ju možno meniť za Logitech G Pro Wireless, ktorú máte teraz na obrazovke. Mám dosť malý stôl, ako ste si mohli všimnúť. Potrebujem bezdrátovú myš. Jo, a ešte mám jednu vec a to je moja podložka, tá je od HP, stála 10 eur v Planeo Electro. Určite tam bude Planeo Electro, skoro všetky veci, čo mám tu z Planeo Electra. Možno ešte aj z Alzy, takže jo, a moja posledná vec, moje zlatíčko, toto je môj notebook, ktorý som si kupoval pred rokom. Áno, túto myšku som mal už skôr. Používal som ju ešte so starým počítačom, takže táto myška si už prežila svoje. Ale tento počítač, toto je moja srdcovka. Dobre sa na tom strihajú videa, dobre sa na tom hrá Minecraft, to je základ. Neviem, či to budete vidieť, má to Ryzen 5, AMD Radeon Graphics. Na obrazovke teraz vidíte komponenty. Jo, ale mám tu ešte jednu vec a tá je skrytá tu a možno, že ste ju videli. Toto je moja webkamera, ktorú som použil 2-krát v živote. Je zlomená, pozrite sa na to, je to zlomené. Ale táto webkamera je dosť dobrá, kupoval som ju asi pred 3 rokmi. Túto webkameru som používal na online hodiny, ešte cez karanténu, takže táto webkamera už má prežité svoje. OK ľudia, a tu je moja posteľ. Nie je veľmi veľká, je taká... OK, to je jedno. Tu mám svojho creepera.
No a takto si tu ležím, no je to dobré. Tu mám nabíjačku na mobil od PS Vity obal. Ja vám ju môžem ukázať vlastne. Ľudia, toto je PS Vita. Aha, normálne ma vidíte v odraze. Čus. Toto bola moja prvá vec, na ktorej som hral Minecraft. Takže dosť dobre. Stále to funguje. Tak áno, vidíte. Takže za 40 lajkov urobím video o PS Vite. Ľudia, toto bol môj setup. Chcete vidieť ešte môj mobil, tak vám ho ukážem. Toto je môj mobil. Je to Samsung M21. Stál okolo 300 eur. Keď ste chceli vedieť, aký je môj mobil, tak tu ho máte. Ale mám tu ešte aj smart hodinky, pretože Carlos musí byť smart. No. Toto sú Xiaomi hodinky, 6, mám taký pocit. Dostal som ich na Vianoce od Ježiška, takže áno. Ľudia, ja som vám zabudol ukázať moju stoličku. Táto stolička je z Mebelixu, som si istý. Stala 90 eur, teraz ju máte na obrazovke. Myslím si, že som povedal všetko. OK, ľudia, toto je koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber. Dúfam, že sa vám môj setup páčil. Takže ľudia, ďakujem, že ste si pozreli toto video a čus!